Šic, mucha, šic. Poď si zobrať plastičku, poď. Šic. Šic, šic. Zober si, poď sa na to, poď. Krásne ty stojíš, poď si zobrať, poď. Poď. Nie dole, hore. Tu je plastička, áno, krásne. Krásne, ty vieš, poď. Krásne, nič dobre, stoj. Krásne, jej. Poď, ešte trošku. Poď. Poď, zober si, poď. No poď, ešte trošku. Krásne, Alžbetka, no poď, ty to vieš. Áno, krásne, ešte trošku. Krásne, poď. Poď, jej. Krásne, Alžbetka. Už ti dávam, tu si pri mne. Áno, šikuk. No poď. Krásne. Poď. Tu si tu. Áno, krásne, Alžbetka, krásne. Poď. Ty si to dokázala. Áno. No. Ty si to dokázala. Dora, čo zase trháš?